Po víkende sme pripravili krátke správy. Vítajte pri obrazovkách. Minister financií Siniša Mali sa dnes stretol s veľvyslancom Maďarska v Srbsku Attilom Pinterom, s ktorým rozoberali ekonomickú spoluprácu a infraštruktúrne projekty, ktoré spájajú tieto dve krajiny. Mali prízvukoval, že vzťahy s Maďarskom sú na výbornej úrovni, čoho dôkazom sú okrem iného aj mnohé maďarské spoločnosti, ktoré majú záujem podnikať v Srbsku. Reč bola aj o železničnej rýchlotrati Belehrad-Budapešť a o modernizácii trate medzi Suboticou a Segedínom. V minulom roku aj napriek pandémii koronavírusu rástla obchodná výmena, čo poukazuje na stabilný a silný vzťah, ktorý má do budúcnosti ešte veľký potenciál pre ďalší rozvoj. Počas víkendu bolo v staropazovskej obci zaregistrovaných 25 nových prípadov nakazenia koronavírusom. Dozvedá sa RTV Stará Pazova z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Aktuálne je v našej obci 321 pacientov, u ktorých je koronavírus aktívny. Už tretí týždeň sa zaznamenáva mierny pokles novonakazených, čo je optimistická správa, avšak aj naďalej treba prísne dodržiavať všetky nariadenia. V covid-ambulanciách sa netvoria tlačenice, antigénových testov je dostatok. Ukončilo sa už očkovanie pracovníkov Domu zdravia aj dôchodcov z Domu seniorov v Nových Bánovciach. Čoskoro v Starej Pazove začne očkovanie aj pre ostatné skupiny obyvateľstva. Na doplnenie údaje z celého Srbska za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 9040 ľudí, z nich 1578 malo pozitívne výsledky. Všetky cesty tzv. Prvej priority sú v staropazovskej obci priechodné. Cesty sú bez ľadovej pokrývky a bez snehu. Potvrdil to dnes ráno pre RTV Stará Pazova vedúci zimnej služby verejnokomunálneho podniku Čistočas Zoran Kostiť. V rámci zimnej údržby ciest boli v teréne odhrňovače aj posypovače a za posledný deň sa na staropazovskej cesty použilo 20 tón soli a 30 tón štrku. Podnik Čistočas má službu 24 hodín denne. Priechodné cesty udržujú už od prvých snehových a pripomínajú občanom, že každý je povinný sám si očistiť chodník pred svojim domom alebo budovou, ktoré je majiteľom. Apelujeme na šoférov osobných aj nákladných aut, aby odstránili snehovú a ľadovú pokrývku zo striech svojich aut, aby neohrozovali ostatných účastníkov dopravy. Ľadová nehoda sa stala už dnes v centre Novej Pazovy, keď na hlavnej križovatke v zákrute zo strechy kamiónu spadla ľadová kryha na prechod pre chodcov, no našťastie nikto nebol zranený. Aj keď je veľmi chladné počasie, autobusy dopravného podniku Lasta Srem Stará Pazova jazdia aj dnes bez problémov. Odnesú posilnené linky zo stanice v Starej Pazove vzhľadom na to, že sa začal druhý školský polrok vo všetkých školách a preto sa zvýšil počet cestujúcich a to žiakov. Ešte zajtra budú v platnosti staré žiacke cestovné preukážky z novembra minulého roka, no od stredy 20. januára sú žiaci povinní pri jazde autobusom preukázať sa novými platnými lístkami. Po mesačných zimných prázdninách dnes začal druhý školský polrok. V základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka idú žiaci na vyučovanie do školy priamo. Prvý stupeň do obeda, druhý stupeň po obede. Počas prázdnin sa v niektorých školách venovali potrebným rekonštrukciám či vybaveniu potrebných pomôcok, najmä technických. Vďaka Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny do škôl, ktoré sa zúčastnili nahrávania materiálu pre online vyučovanie, budú v najbližších dňoch doručené web, kamery a grafické tabule, ktoré sa momentálne nachádzajú v pazovskej škole Janka Čmelíka. Po jednomesačných zimných prázdninách začína pre žiakov základných a stredných škôl druhý polrok školského roku 2020-2021. Bude sa pracovať podľa kombinovaného modelu, tak, ako to bolo dohodnuté v septembri. Žiaci prvého stupňa budú pracovať skrz poštu žiakov v triedách, budú pracovať v dvoch skupinách. Niektoré triedy nedelíme skrz poštu žiakov, takže budú v jednej skupine. A po obede stále nám budú v škole žiaci druhého stupňa. Začnú sa o 14. hodine, budú mať pravdepodobne 6 hodín, možno niekde, kde bude potrebné 7. Základná škola Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove vstupuje do druhého polroku s novým technickým vybavením. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny darovala kameru a grafickú tabuľu nielen tejto škole, ale všetkým školám vo Vojvodine, kde sa nahrával materiál pre online vyučovanie.
Grafické tabule a web kamery predstavujú v tejto situácii základný vyučovací prostriedok. Grafická tabuľa, ktorú tu vidíte, sa používa na miesto myšky, kde každý učiteľ znamená tu na tejto pracovnej plochy, má ceruzu, ktorej píše, aj znamená to, čo píše, sa priamo dáva. Alebo v online variante, že v istej chvíli to žiaci vidia na svojich obrazovkách, alebo znamená sa to kladie do nejakého dokumentu, do prezentácii nejakej, aj znamená slúži na to. A dodržiavajúca protiepidemických opatrení už sa začala príprava na oslavu školskej slavy svätého Sávu. Program bude tiež prezentovaný online. Majiteľ hereckej školy v Belehrade Miroslav Aleksič bol dnes v popoludnejších hodinách predvedený na výsluh ohľadom obvinenia z trestného oznámenia. Podľa týchto obvinení v období rokov 2012 až 2020 v priestoroch tejto školy sexuálne napadol najmenej 5 svojich študentiek, z ktorých dve boli maloleté. Lavínu obvinení proti Aleksičovi iniciovala mladá herečka Milena Radulovičová, ktorá ako prvá verejne hovorila o jeho zneužívaní. Príslušníci ministerstva vnútra v Rume chytili 36-ročného Ač kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu krádeže. Je podozrivý, že z nezamknutého vozidla zaparkovaného pred materskou školou ukradol batoh, v ktorom boli dokumenty, peniaze a mobilný telefón. Ukradnuté veci sa našli a boli vrátené majiteľke. Spomínaný Ač je podozrivý aj z toho, že sa v minulom období na území Rumy rovnakým spôsobom dopustil ešte 5 krádeží. Zadržaný bol na 48 hodín, ďalej putoval pred základný verejný súd v Rume a súd sa ho poslal za mreže na 30 dní. Včera mali Rusíni v Srbsku svoj sviatok. Na tomto území žijú už 270 rokov a 17. januára v roku 1751 je pre nich zaujímavý dátum. V ten deň podpísal správca komorských majetkov Habsburskej monarchie v Báčke František Jozef de Redl dohodu o osídlení komornej pustatiny Veľký Krstur a tento dátum bol prijatý ako štátny sviatok Rusínov v Srbsku. Rusíni ako národ bez svojho vlastného štátu žijú najmä na Slovensku, Srbsku, v Ukrajine, Poľsku, Maďarsku či Rumunsku. Ich počet však v Srbsku z roka na rok klesá. Podľa posledných údajov z roku 2011 ich v Srbsku žije vyše 14 200, a to najmä vo Vojvodine, kde existujú základné a stredné školy s vyučovacím jazykom rusínskym. Rusinistika je študijným odborom na Univerzite v Novom Sade. Rádio Nový Sad má vysielanie v rusínčine a existuje pomerne veľké množstvo literatúry v panónskej rusínčine, ako aj rusínsko-srbské slovníky. Rusínčina je vo Vojvodine od roku 1974 jedným zo 6 úradných jazykov. Ešte jeden sviatok na dnešný deň 18. januára v roku 2008 bol v Novom Sade otvorený Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov. Je to profesionálna inštitúcia kultúry, ktorú založilo Zhromaždenie autonómnej pokrajiny Vojvodiny a Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny s cieľom zachovávať, zveľaďovať a rozvíjať kultúru vojvodinských Slovákov. Včera sa v Novej Pazove konala ďalšia akcia dobrovoľného darovania krvi, na ktorú zareagovalo dosť dobrosrdečných občanov. Spolu sa prihlásilo 67 ľudí, z nich 62 boli pripustení k tomu, aby vzácnu tekutinu darovali a 5 boli odmietnutí. Podľa informácií z Ústavu transfúzie krvi Vojvodina, zásoby všetkých krvných skupín sú v deficite a preto aj naďalej je dôležité organizovať takéto akcie a vyzývať verejnosť, aby sa čo najviac dobrovoľníkov zapojilo. Podmienkou je, aby to boli osoby zdravé vo veku od 18 do 65 rokov. Všetky epidemiologické nariadenia boli včera dodržané a darcovia sa nemusia obávať o svoje zdravie. Každý, kto daruje krv, zachráni tým niekomu život. Elektrodistribúcia oznamuje, že dňa 22. januára budú vykonané plánované práce na elektrosieti a z toho dôvodu budú v Starej Pazove bez elektrickej energie v čase od 9. do 11. hodiny tieto ulice Hviezdoslavova od čísla 69 a 72 po ulicu Bráče Babin, ulica Nikole Momčiloviča, Párna strana, a to od ulice Alexandra Stojanoviča po ulicu 21. októbra, ďalej celá ulica Bráče Babin, Koste Náďa a Alexandra Stojanoviča. V prípade nepriaznivého počasia sa práce presunú na iný termín.
Volejbalistky jednoty si zapísali na svoje konto piatu výhru v tejto sezóne. Tentoraz ako hostky po piatich odohraných setoch zvíťazili nad súperkami Spartaku zo Subotice. V prvom sete boli lepšie domáce hráčky, v druhom naše staropazovčanky a v treťom boli tiež lepšie naše hráčky. Vo štvrtom sete sa opäť podarilo lepšie skórovať Subotičankám a vyrovnané a nerozhodné to bolo takmer do konca zápasu. Víťaz bol určený len na základe rozdielu skóre v piatom sete 18-16. Volejbalistky jednoty sú teraz na 6. mieste v tabuľke a najbližšie ich čaká zápas v Superlige Srbska, kedy o 2 dni na svojom teréne privítajú hráčky z Belehradu. Čo sa týka mužov volejbalistov jednoty, tí v 12. kole 1. ligy Srbska vo Veľkom Gradilišti utrpeli porážku v súboji so súpermi VGSK. Výsledok bol 0-3 a momentálne sú u 8. v tabuľke. Dnes boli dosť nízke teploty, zajtra budú vyššie a v následujúcich dňoch ešte vyššie. Utorok najnižšia teplota minus 2, najvyššia 5 stupňov, bude oblačno, popoludní možné krátke slnečné intervaly. Vietor mierny, premenlivý. A ešte zagratulujeme kmeninám, tentoraz sú to samé ženy. Vo Vojvodine dnes oslavuje Bohdana a Teodora, zajtra Sára a Drahomíra. Dámy, všetko najlepšie a všetkým divákom želáme príjemný zvyšok dňa. Dovidenia zajtra.